Spojených štátoch amerických dlhová agenda začala. Všetci povedali, že situácia je beznádejná a prišlo tam k zmene. Podarilo sa tam presadiť zmenu. Hoci ja nesúhlasím so všetkým, čo robí Trump, samozrejme je to americký prezident, nie je slovenský ani európsky. Takže neschvaľujem všetko, čo robí, to v žiadnom prípade, ale je pravda, že progresívcov, miestnych demokratov v Amerike, vymietol veľmi efektívne. A tie Spojené štáty americké sa začínajú očisťovať od tejto progresívnej agendy, pretože vidia, ako im to zničilo kultúru, ako im to zničilo civilizáciu, hospodárstvo, ako to z Ameriky robí zdevastovanú krajinu. To je proste realita. A tí Američania, ako povedzme si na rovinu, nie sú hlúpi. To sú inteligentní ľudia, ktorí ovládali do veľkej miery svet. Takže oni vedia, že je čas zbaviť sa tejto likvidačnej dúhovej progresívnej politiky. A keď sa to podarilo v samotnom jadre, samotnej kolíske dúhovej agendy v Spojených štátoch amerických sa to podarilo zvrátiť, tak ja dúfam, neviem to samozrejme garantovať, to nikto na svete nevie, ale ja dúfam a urobíme všetko preto, aby sme to spravili, že príde k tej očiste podobným spôsobom aj v Bruseli v Európe. Že európske štáty, Nemecko, aj Slovensko napokon, ale aj ostatné krajiny sa jednoducho od tejto Green Dealovej multikulty dúhovej agendy očistia a vrátime sa naspäť k tej hospodárskej spolupráci, o ktorej sme hovorili. A či som optimista alebo pesimista, tak pozrite, mojou pracovnou povinnosťou je byť optimista. Asi nikto nechce, aby politik bol pesimista a všetci zomrieme a nič nemá zmysel. Tak sa politika podľa mňa robiť nemá. Našou úlohou, a tak to aj cítime, je viesť tú spoločnosť dopredu smerom k prosperite, smerom k mieru, smerom k nejakému zmierneniu a zmiereniu aj s tými východnými partnermi, pretože bez toho ten pokoj v tej spoločnosti nebude, tá polarizácia nezmizne, kým bude vojna a tým pádom nenastane ani tá požadovaná prosperita a zlepšenie sociálneho života, sociálnej situácie ľudí. Jednoducho budú sankcie, budú vojny, budú hádky, budú konflikty, budú zbrane, budú rakety a to je zlé pre život bežného človeka. A toto my chceme zastaviť a vrátiť sa naspäť k normálnej politike zdravého rozumu.